Iránčania, chcem sa s vami porozprávať o niečom dôležitom. Bez ohľadu na to, či bude dohoda podpísaná alebo nie, je dôležité si uvedomiť, že toto nie je konečná dohoda. Toto je memorandum o porozumení, ktoré v podstate uvádza, že režim bude pokračovať v rokovaniach o odstránení obohateného uránu počas nasledujúcich 60 dní. Je to očividne hlúpe, pretože tu dáva režimu šancu upevniť moc a pripraviť sa na vojnu. Ale pokiaľ ide o túto dohodu, stále nepoznáme podrobnosti memoranda o porozumení a pravdepodobne sa ich dozvieme až neskôr. Je pravda, že všetky doteraz navrhované verzie majú vážne nedostatky, pričom niektoré sú horšie ako iné. Najhorším krokom, ktorý by Donald Trump mohol teraz urobiť, je uvoľnenie sankcií alebo poskytnutie akýchkoľvek finančných prostriedkov Iránskej islamskej republike. Takže uvidíme, či sa to naozaj stane. Ale aj keby sa to stalo, chcem povedať, že môžete byť pokojní. Toto sa ešte neskončilo. Iránska islamská republika je nelegitímny režim. Izrael to vie. A všetkým iránskym ľuďom chcem povedať, že nie ste sami. Toto je maratón, nie šprint a sme len na polceste. S hlúpymi komentármi a rozhodnutiami Donalda Trumpa, alebo bez nich a s jeho zúfalou snahou zachovať režim, tento režim padne. Zostaňte jednotní a spoločne túto prácu dokončíme, skôr či neskôr.